sobotu 28. júla zorganizoval futbalový klub FK Gerlachov v spolupráci s Gerlachovskou samosprávou Futbalový deň, ktorého primárnym cieľom bolo oficiálne otvorenie futbalovej školy a nových tribún futbalového klubu. Podujete sa okrem primátora Borisa Hanuščaka zúčastnil aj bývalý futbalový reprezentant Československa a Slovenska a jeden z najlepších futbalistov v histórii našej krajiny, Ľubomír Moravčík. Tí spolu s ostatnými hostiami prestrihnutím stuhy v gerlachovských farbách otvorili futbalovú školu FK Gerlachov a tribúny, ktoré zveladia športové prostredie pre fanúšikov. Hlavným cieľom tohto projektu je vybudovať systém všeobecnej a špecifickej športovej prípravy pre zainteresované deti vo veku 6 až 10 rokov so zameraním na futbal a vytvoriť kvalitné podmienky na ich plynulý prechod do žiackého tímu. Súčasťou futbalového dňa boli aj zápasy mládežníckych mužstiev FK Gerlachov a bývalých hráčov, gerlachovských futbalistov. V závere je nutné počiarknúť, že pod vznik futbalovej školy v Gerlachove sa významným a aktívnym spôsobom podpísali starosta obce Ondrej Ševcov, manažer klubu Miroslav Dorin, riaditeľka školy Mária Štrausová a taktiež tréneri a spoluzakladatelia Ľuboš Trudič, Tomáš Dorin a Peter Frický.